Kozáková, moje šťastie. Ako len možno slovami opísať krásu, ktorú mi príroda štedra ponúka z rozprávkového klobúka. Ako len možno opísať ten nekonečne modrý sad, nebíčko, keď je belacé, po Božom vonia bohace. Ten koncert, ktorý zadarmo smiem počúvať hneď nad ránom, vtáčikom, ktorý z malých úst hneď krídla dajú každej z múst. Mamičko, ty nie zavrani.
podvečer vám na spolok, vážené dámy, vážení páni, milí seniori a seniorky. V úvode mi dovolte privítať medzi nami našich vzácnych hostí. Vítam primátora mesta Bardejov pod záštitou, ktorému sa tento benefičný koncert koná, pána doktora Borisa Hanuščáka. Poslancov Prešovského samosprávneho kraja doktora Andreja Havrilu. Inžiniera Miroslava Bujdu, ktorý je zároveň prezidentom okresného úradu. Vedúceho oddelenia kultúry pri mestskom úrade v Bardejove, inžiniera Martina Chomu. Vítam bakalára Martina Jivku, vedúceho senior centra v Bardejove. Vítam predsedničku okresnej organizácie Únie žien Slovenska, magisterku Evu Pučovú. Vítam medzi nami aj vedúceho kancelárie primátora, pána Bujgu. Srdečne vítam medzi nami aj riaditeľa Bardejovskej televízie, pána Štefana Hyja. Úprimne vítam vedúcich sociálnych zariadení, pani magisterku Slavku Vojčekovú z Giraltoviec. Inžiniera Dušana Zelema, vedúceho sociálneho zariadenia a výroba. Ako aj vedúceho sociálneho zariadenia Alia, inžiniera Antona Kurnáta. Úprimne a srdečne vítam aj všetkých starostov, ktorí sú medzi nami a samozrejme všetkých účinkujúcich, ktorí neľutujú svoj čas, námahu a v plnej miere naplňajú odkaz dedičstvo našich otcov, zachovaj nám, Pane. V úvode ste si vypočuli báseň v podaní pani Aničky Harčarikovej z Pričkoviec a piesne v podaní dievčat z Hertníka, ktoré na akordeóne sprevádzal doktor Vladimír Sabol. Chcem ešte pripomenúť, že výťažok z dnešného benefičného koncertu poputuje do sociálnych zariadení v našom meste aj v susedných Giraltovciach. Teraz už poprosím predsedničku okresnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska, magisterku Anku Petričovú, aby sa ujala slova. Vážené dámy, milí páni, zástupci naši hostia, seniori a seniorky. Máme radi jar, lebo príroda sa prebúdza k životu a dáva nádej na nový život. Krásne je aj leto, či biela zima, ale jeseň je dar a nie každému sa jej dostane. Jeseň zúročí celoročnú námahu a prinesie múdrosť, pokoj a vyrovnaný pohľad na svet. Vážené dámy, vážení páni. Aj my, seniori, často zápasíme s finančnými prostriedkami. Uvedomujeme si, že medzi nami žijú naši spoluobčania, ktorým sa treba venovať viac, ktorí žijú vo svojom vlastnom svete, sú to večné deti. Preto sme sa rozhodli zorganizovať už druhý ročník benefičného koncertu, aby sme aspoň malou kvapkou prispeli tým, ktorí sa nachádzajú v sociálnych ústavoch Bardejove, Dúha a Alia a v sociálnom ústave v Giraltovciach. Celkom na záver mi dovolte, aby som sa poďakovala všetkým našim hosťom, predovšetkým primátorovi mesta Bardejov, doktorovi Borisovi Hanuščákovi za pomoc a podporu seniorom v našom meste, ale aj okrese. Bez jeho podpory by sotva Jednota dôchodcov mohla organizovať podujatia väčšieho rozsahu. Ďakujem fantastickým starostom,
ktorí vytvárajú podmienky pre činnosť našich organizácií. Ďakujem sponzorom a všetkým tým, ktorí nám venovali 2% z daní. Sme vďační všetkým tým, ktorí podporili naše aktivity morálne a materiálne. Ďakujem za pozornosť. Vážení Amílii, umenie anonymných tvorcov, ľudových tvorcov, predstavuje obrovskú studnicu bohatstva, z ktorej môžeme čerpať my, ale aj budúce generácie. Takto učinili aj babičky z Hervartova, v podaní ktorých teraz zaznejú dve piesne. Dali chceme mamko, Tajlam, Tajlam. Na harmonike ich sprevádza pán Jaroslav Gambaj. Potom sa už o slovo hlásia naši klienti zo sociálnych služieb Dúha s programom Vešelo na Valale. Ja už im vopred ďakujem a prosím, povzbudme ich už vopred potleskom. Thank you.
sama líham, nadíham. Boli ste úžasní, posielam vám veľkánsku pusu. Vážení prítomní, dovolte mi dodatočne medzi nami privítať pána poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, inžiniera Viliama Holebu. Rovnako aj poslanca Prešovského samosprávneho kraja, pána Ceľucha s manželkou. A už sa o slovo hlásia naši tričkovčania. Ich spevacká skupina nám dnes ponúka pesničky Svieti mesiac a Nevydávaj šety dzivče. Hudobný sprievod zabezpečuje pán Špírka. Po nich privítame skupinu Helivonkárov, túto iste poznáte na teritoriu mesta, ale aj v blízkom okolí. Dnes budú spievať hrať pod vedením Dušana Pribulu. Solo spieva Jan Kalis. Moje srdce nám do Pánu jemu.
Na livaj, a ty
heligonkárom matičného klubu v Bardejove a už o chvíľočku medzi nás pozvem seniorov zo Stebníka. Títo sú známi svojim divadelným umením, ale to nám ponúknú až trošku neskôr. Najskôr nás chcú obveseliť dvoma pesničkami za hudobného sprievodu pána Bukovského Mariana. Nech sa páči, Stebničania. Peace.
že to je môj kufer toto. Kufri moji veci. Vypadá, že na to tam po dvorách skržil šmarila. Čo ja budu teraz robiť? No nič, šadu. Dojíme rindu, što mne stihnu v roboti. Budu čekat, što še bude dijati dále. Telefon je dále. Dobrý deň, pán Mokrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Aj čo vy tu tak na kuchni idete, tak ne na dovolenku, alebo što? Na dovolenku. Z roboty idu. Hej. A tak vypadá, že ho tam potvora neskržilo šmarila. No što ne poviste? No kufir je našo tu. Ja ne znam što teraz budu robiti. No tak čo, tak kde pidete teraz budi doma, alebo tak kde do hotela? Však ne budete tu pred veľami? Ďakujem dítom, tak však ona díti nechcela. Nechcela stratiti po slavu. No što se vidite, ona len po tančuvačkách, a po zába, ale po vchodoch, po budikáti šašúdi, a tak, ale... A priznám šalám, nerad, ale priznám, to mám všetko robil. Hrajba, vysáva, varil, a keď prišla domy, musíme mi dať na stýl. Hej. Hej, a keď bolo zle jídlo na hodou, tá hovorí, ty ja nevarím, ty neznáš. No táto tak máte. No. Ale taký dobrý človek, ona vás ešte tak zneužovala. No to što? Do väčšina. Táto musí vám byť ľadná potvora, to tá no, baba. No bola, bola, bola. Ona ešte je. Hej, no dosť týko to. No tak, čo budete teraz robiť? Beriala. Ako dáte taký rozvod, ako što? No dneska rozvod, však to drahý špajš, človeče. Ten vás obere o všetko eurá. Sluchajte tu, tak no. Medzi nami. Ja mám euro dosť. Ja mám jedni banky, druhý banky, tretí banky. Hej. Dáš to mamu brata schovano? Tak eurá minulý týždeň čiem bylo na špotky. A i zlato dajaké mám ono žere. Takže mene jeden rozvod nemôže zrujnovať. No tak, toto, hej. No. No tak, znáte što? No. Ja by mala taký jeden návod. Keby ste prijali, no ja ša nechcem akože vnúcovate, alebo što skakáte, no ale ja sama mám taký dvojí zbový byty. Všetko kokne zaredené. A nie tá vece nikoho, len ja i tak, no, jak chcete, no. Nemusí, no, si to. Nemusí, lebo ty bol zle. Ja si tiež myslím. Mňahko by nám bylo. Hej, však tu je spočím. No, vidím. No. Porozmyšľáme, porozmyšľáme. No, ale tak čím skore, bo hej, nemieniu tu byť dlho s vami. No, dobrý den. Dobrý, dobrý, dobrý. Den. A vo dvoje deša s takým kufrickom vybrali pre pána kráľa, tak kde do Švita idete? No, ja nikde. Ja ale duša zastavila, bo tu mi dobrý známy, ho poznám, tak pozerám a pred dveriami kufer. No tak, že čo sa robí? Hej, hej, kufri moji veci. Vážne? Hej. To znamená, že to tá potvora neskrzy vyšmarila. No a tu prišla pani ja. Neber žlina pade nám, no. Pouvažujeme, pouvažujeme, no. Ale musíte byť i vás dobrý ptáči, keď vás žena z domu šmarila. Ptáči, ptáči, ptáči. Dobrý ptáči, keď sa čo? No, ušmarila, hej. No. Jo, znáte, pani, vy vás dobré číslo. Hej. A má strašný veľo peniazky. Vážne? Hej. Ale znáte, pani, čistým kúku má to tak sladný kliško. Ja ne znam, ja še tak ne robi duvala, ale znam že i tak je. Hej? Len robi da, robi da, ne znam što su na pinjačke. A to znam što pane? No, no. Pote vas za mnom. Ja vidim že to zbitniku zarate, a smote, ja si im novu suknju kupila i učez jem si dala zrobiti. Nami hrba nije, tamo vreme piti da gde mi je to. No, jedna hrba že ste blondina. Čo mňa tak obzeráte, však ja nenadprodaj. Dobrý
finále, ak sú zhrady, do čoho idú, no. Bože. Cici, jak no. Tak to. Ani tak nenajde to veci. Budeme rozmýšľať, budeme rozmýšľať. Tak lete na dlho. Už mám na vlbe. Vážne? Jo, no. Pani, čekajte, čekajte, ja tu bola skore, hej? Ты ж ден яци, а ну что ты, сеньорка, с моим мужем так же доюбноваты, что вы хотите? Пане, а то ваша жена, то то мабуть и... То есть то, за что я говорю, что я так... Ну я ти дам меже потвора. Ты будешь стали потвора, видишь? Вышла роза, двери минус и найди, еду друг. Я думала, что его никто уж не будет взять. Ну, мила паничко. Ale takoho do Bratiska vy ženete, skože? To dobre, jak vyša, dobre. Absolutne nehaňujete. Nemáte žiadnu haňbu. Nehaňuj, šabo, robiť a robiť, ale piňaž nikde. No, no, a tu sa tak vám chvaľuje, bo vin ma telo piňaži, bo vin ma telo. A kde sú toto piňaži? No tak to ja už neznam. Ne, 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 ale už mazaj, domín asi dora i kúper do sobo. A do kúperky ho šmaj. Dobre. Poďme. Dnešného večera by malo byť vraj vystúpenie nášho ľudového rozprávača Františka Hanča z Dubiného. On sa vám trošku stratil, ale dúfam, že sa objaví. A... Ľudé! Zdravíte, Janko!
mi trebalo ísť do mesta na kontrolu ku doktorovi. No a je to tak, poviem, že človek mal vypito, bál som, čiže som nenadýchal. Išol som autobusem. Po tretí som išol, všetko zeci ze školu. A taký mladý tam sestra zrojštým uhmac šedí. A mi hovorí, uju, nechcete sa vešednúť? Jo, rád, rád, tak mi nohy bolia. A mi hovorí, to tu pri mne postujte, ja po jadolčo vystupujem. Ľudem tu zdarej, od dva mesta, začal taký mladý, kusoku zlý, a hovorí, mladý muž, mohli by ste vstať? A ten druhý, co pri nemu všetci takto, je nestávaj, nestávaj, to je taká finta. Ty sa postaviš a on sa vyšetne. Ľudze, cožka mňa strašne nadúvalo. A sa myslím, vytrieme do dubinieho, či nevytrieme? Nevytrieval som. Pod skalu som sebe tak fajne uľavil. A všetci tak začali na mne patrieť podozrivo, začali tak ňuchať, z nožgrami ňuchať. Antoni, bar ste múdre, ňuchať by ste ňuchali, ale pevnú nitko. Apríl, aprílu znáce je veľká noc. Každú veľkú noc chodím na spovedť. I toho roku som bol, idem tak, nie? Na spovedť už do kostela, na cejaktu na veľkú noc. Veľo strašne, 10 priebánov. Taká ciskota, prebaní blízko, človek aj sebe uši zatýka, že by niečo, čo ten druhý tam nejaké spoveda, ale to si nedá. No, to také nemal by som tu ani to utoriť, ale no, prišiel taký jeden živan a utorí, ukradnul som na jarmoku sak. A farár mu zoriel, čo, veci aj nič? Aj barz, nie. Pejť oče naše, pejť zdravače, ľutujte. Ľutujem, že som neukradnul nohavice. Príde tajemšie autory, nadával som švekre a farár, stop, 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 stop. Najsám príď hrychy a takto bez kusky. A tak prišla taká mladá 18-ročná autory, podľahla som Janovi. A farár, aj mu, a co to šiša ani vôbec nebranila? No a co keď sa môžem ísť povedať? Maj. Každý mesiac chodím ku doktorovi, kuľky predpisoval som vlastne vždycky, vidím, na isté chodice, predpíše mi kuľky, alebo keď neznáte to kuľky, to tabletky. A teraz ne, ja už hovorím, pán doktor, dáme tu cožka, pícha, nenáte dať, co nemôžete mi dať, co dať. Beri, nič netreba, len 3 raz do dňa takú mocnú živnú hrinu sa mi tu prikladajú. A ja hovorím, a to pomôže? Ani nie, ale treba sebe zvykať. Čo vám tak hovorí názov Babovka? Určite si krásnu Babovku predstavíte, ale je to aj názov našej tarnovskej speváckej skupiny pri jednote dôchodcov v Tarnove. Je členkou som aj ja, a teda my vás chceme tiež potešiť dnes svojím spevom. No a potom pôjde opäť krátke zamyslenie vo chvíľke umeleckého slova v podaní Marienky Čechovej, lebo už sa na vás veľmi tešia chlapi z folklórnej skupiny Lípka z Kružľova. I krásne, silné hlasy vám naozaj urobia dobrú náladu. Tak sa tešme. Augustín Kuchár, vyznanie môjmu mestu. Sú, zaiste sú aj krajšie mesta. Hrdé a zvodné hrajú iskierkami veľkých promenád. A šnúry drahocenných perál si pyšne držia nad zaňatrý. Sú plné hukotu, kriku a vravy a vábia prskavkami i ohňostrojmi. Až sa ti zahmlí v očiach od toľkej ponúkanej slávy. Sú, zaiste sú aj krajšie mesta. Ibaže
Tu je domov náš, chlieb náš každodenný a korene máme hlboko v tej zemi. Tak dlhým časom rodilo sa toto mesto z detí, stromov a kameňa. Ale každý kameň sa časom otesá, ak na ňoho dlho hľadíš. A keď ho pohľadíš, zmení sa kameň na tvár. A potom má mesto modré oči a zalúbení si spievajú. Mesto sú dve dlane uprostred ulice. Keď padá dážď, mesto sú dve slzy spadnuté na lice a ty sa usmívaš. A potom, unavený z prachu ciest z nevľúdnych miest, pochopíš, že najkrajšia báseň je návrat domov. Thank you.
Schellinger, kam sa svet náhli. O, Pane Bože, kam sa svet náhli? Dnes nemá nikto na nič čas. Ráno nám stačí pár hltov kávy a už aj letí každý z nás. Jeden do práce, iný do školy, večer do kina, na disko. Všade je ľudí ako včiel úli, až na domáce ohnisko. Nie je už miestom pokoja, lásky, nik vôkol neho nesedí. Skôr na chodníkoch či pri pohári spriadame živé besedy. Nešľahá z neho plameň radosti tak ako predtým. Neláka, hoci celý dom pretichom dýcha. Lež čím je hniezdo bez vtáka? Horičko želená, Oh,
prítomní, náš program sa pomaly vyčerpáva. Ja už pozvem medzi nás len víťazku celoslovenskej súťaže Kalinčiakovo zátorčie, pani Helenku Martinovú zo Smilna. A takú bodku za našim celkovým programom benefičného koncertu urobia naši hostia z Giraltoviec. Je to dievčenská skupina, ktorú vedie pani Marienka Osifová a hudobný sprievod jej robí pán Andrej Majer. Peter Strelinger, kto upratuje? Nož všelikto si pomyslí. Kyseličkovej? No, té je hej. Príde si do roboty o 3:00 a o 6:00 je už doma. Nož zľahčuje sa práca upratovačky. Myslia si, že som na hlavu skydla a že upratovačku môže robiť iba taká, nož viete, taká, čo jej v hlave šiši. Nož darmo, svet je teraz na ruby obrátený. Dakedy? Aby žena fajčila? Ha, Bože, uchovaj, no dnes je takáto móda, viete? Ženské sa chcú vyrovnať mužom. Fajčia, šéfujú a pijú. A muži obyčajne pod papušom robia nákupy, peru, varia, upratujú v domácnosti, či nevravím, svet je hore pupkom obrátený. Thank you.
vážené dámy, vážení páni, dovolte mi poďakovať vám všetkým, ktorí ste dnes prispeli svojou troškou pre tých, ktorí nemajú to šťastie byť tu s nami, mať zdravie také, ako máme my a jednoducho fungovať tak, ako my. Ja som veľmi rada, že ste sa zišli v takom počte a v nemalej miere chcem poďakovať aj organizátorom tohto projektu, ktorí vlastne týmto nápadom, týmto krásnym benefičným koncertom prispeli k tomu, že aj nielen my, ale predovšetkým tí, ktorí potrebujú našu pomoc, dostanú ju práve od vás. Z celého srdca ďakujem za seba, ďakujem za svojich kolegov, ale predovšetkým ďakujem za našich klientov v našich domovoch sociálnych služieb. Ešte raz z celého srdca ďakujem. Dovidenia.